čo robíš? Cvičím. Ja, ja, že ťa posadol nejaký zlý duch. A čo cvičíš? Pozdrav slnku. Ale nevadí, že je večer? Neublížiš si? Cvičenie je zdravé pre telo aj ducha. A keď myslíš? No, si to vyskúšaj. Miláček, keby som chcel cvičiť, idem do fitka cvičenie nie je len o pumpovaní svalov. Poď, vyskúšaj si to. Čo? Ale zohni sa. Pri... Zohni sa a uvidíme pokiaľ. No, no Dýchaj. No. Dole. Ešte. Bože, to je všetko? Ale tak viac to so nejde. Ježiš. Tomáš. Preboha, čo je? Tá. Vieš čo? Ja budem zdraviť somko radšej iba s kávou v ruke. Dobre?